Dobre. Ahojte, to je Archer a dneska budem reagovať na takú čudnú reklamu, ktorú sponzoruje Šariš. Áno, náš východňarský Šariš. Ja myslím pivo, ne mesto. Takže budem reagovať na reklamu, kde rozprávajú po mojej reči, mojej vrodenej reči. Takže ideme na to. Hej bratu, co to tu za... Počuli? Čaro rozprával po východňarsky ľudia. To sa nedá vymyslieť. Buď povieš, alebo dáš, alebo nič. Ach jaj. Vidíte, ne? Takže pusti ďalej. Áno, ukazuje toto Čado. Áno, ten Afroameričan toto. Pivo. Áno, toto pivo. We call it pivo. Right. You're right. Bratu, najlepšie pivo na svete. Pravda. Šariš je najlepšie pivo na svete. Ani nemecké piva na to nebudú mať. Ani české. Ja neviem, Budweisery, čo to tam oni majú. Takže Šariš je najlepšie pivo na Slovensku, v celej strednej Európe, v celej Európe, normálne v celej Eurázii, normálne až na celom svete. A keď ste naozaj východňar a keď si pridržíte tento krigel k srdcu, sa rozsvietí. Nezaručujem práve, že ale nikdy neviete. Vidíš, tam je tá dobrota. No povedz si, chlopi, není to tak? Áno, chlope, je to tak. Áno. Reklama podľa Michala z Jankoviec. Ja tam písalo podľa Dejko Petr z Prešova, ne? Ty? A teraz sme dobre slúchaj. Dobre, slúcham ce. Vidíš to ten kraj? Tam Áno, som vyrostal. vidím to ten kraj. Ja tam žil. Ja tam bojoval. Nejak ty. Čuješ? Normálne. Reklama po východňarsky, podľa Michal z Jankovec. Šariš, šercom východňar. Áno. Šariš. Šercom východňar. Takže ľudia. Chcete byť východňarom, ale to asi nikto nechce, bo každý na nás nadáva. Musíte sa narodiť tak. V Prešovskom kraji. No, presnejšie v Šarišskom regióne. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Dajte like, odber a určite toto videjko sa pokúsim dať do popisku videa, takže čaute.